Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku a dneska idem natáčať zrušujúce video, lebo prišli dva balíčky od Victoria Beckham a sú tam nejaké novinky, ktoré by som veľmi chcela vyskúšať, takže prvý dojem. Jedna z tých noviniek je ten nový korektor, ktorý stojí skoro 80 €, takže som fakt zvedavá, ako funguje. Tento make-up by už potreboval trochu opraviť a ja ho skúsim trochu odlíčiť a uvidíme, aký bude, ale tam je kopa ďalších iných noviniek, takže poďme na to. Korektor vyzerá takto a je v spolupráci s Augustinus Bader. Čo, ja Augustinus Bader až tak nemusím, ale som na ňo veľmi zvedala, lebo zatiaľ všetko, čo som kedy od Victorie vyskúšala, bolo super. A teda mali akciu, že nákup za 70 € a dostaneš, chodí to v pekných balíčkoch, a dostaneš Waste Lash zadarmo k nákupu, čo bola super akcia a toto je super maskara. Je recenzia na blogu, nájdete link v popise. Aj ju mám teraz na očiach, je to tubing maskara, krásny biely obál, je naozaj že super, to je minuloročná novinka. Ak chcete výrazné riasy, berte túto. Ak chcete veľmi jemnú, prirodzenú, každodennú maskaru, berte tú Future Lash. Obidve sú s tubing technológiou a obidve sú super, na obidve nájdete recenziu na blogu. A teda to hlavné je korektor. Ja mám odteň FL1, myslím, že to nie je úplne najsvetlejší, ale neviem, čeknem to, keď tak napíšem sem. A teda je to korektor v pere a mal by byť je to by Augustinus Bader, Victoria Beckham. The Concealer Pen Luminous Coverage with TFT8. TFT8 je tá registrovaná látka Augustinusa Badera a má to byť taký, že rozjasňujúci korektor v pere, 2,4 ml, 80 € alebo tak nejak. Akože chcela som to vyskúšať, nemyslím si, že aj keď to bude dobré, že toto budem pravidelne kupovať. Existuje more dobrých korektorov, ja už asi 2 roky pracujem na takom, lebo jasné, moja megamalomanská hlava spraví veľké porovnávacie video korektorov, takže bude niečo také na zrkadielku, ale teda 80 €. Akože luxusné balenie. Inak je to presne ten typ, ako má Yves Saint Laurent, tuž Eclat. Aj tá veľkosť vyzerá taká istá. No to zvyčajne treba pomerne veľa stlačiť, kým to vylezie von. Lezeš, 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 lezeš. Dobre, mám. Na ruke je zaujímavé. Je to také... Čakala som niečo také ľahšie, vodovejšie. Ten pocit je trochu taký... Nechcem povedať, že lepkavý, ale tak viac to prilne. Takže ideme toto odlíčiť. Lebo mám nejaký make-up. A chcem vidieť, čo to spraví. To budem vyzerať ako panda. Nebudú to úplne ideálne podmienky, ale ja by som to zajtra nevydržala. Trochu to odlíčime, že čo to spraví, lebo ja najviac korektor používam tu, a okolo nosa a okolo brady. A nechcem to vrstviť na niečo ďalšie, lebo to by to mohlo dosť skresliť. Okamih pravdy. Odteň vyzerá, že som celkom trafila, je rozjasňujúci a je veľmi, veľmi príjemný. Akože, áno. A je to celkom ľahko, ide tým prstom, neviem, či by som toto rozotierala štecom, lebo vzhľadom na tú cenu minimálne tretina skončí v tom šteci a mi to príde ako celkom, že plytvanie. Akože... Pekné. Aj to krytie je dosť dobré. Myslím, že ho netreba ani nejak extra veľa. Akože fakt tuto by som neplitvala ani štecom, ani húbkou. Pri tej cene proste čas chcete či nechcete skončiť v tej húbke alebo v tom šteci.
a ide to krásne, akože veľmi ľahko sa to rozotiera a veľmi dobre sa s tým pracuje. A na to, že ja som čiastočne bola naličená, tak sa to krásne rozotrelo do stratená a to krytie je fajn. Musím zakryť túto moju nehodu. Tuto mám už len taký postvýrážkový flak a teda dá sa to okomentovať len tak, že jak som stará, tak som sprostá. Lebo to bola moja chyba. Že som skončila až s takým flakom. Cool! Stojí to za 80 €? Je fakt dobrý. Je fakt dobrý. Lepší ako ten Yves Saint Laurent Touche Eclat. Nikdy som nemala ten od By Terry. Ten je podobný. Ešte skúsime, že čo to spraví na tej brade. Mala som Touche Eclat, lebo v časoch, keď ja som mala 20 až 24, to bol ten korektor. To bol korektor. A všetci sme ho používali zle. Lebo Touche Eclat je viac taký, že rozjasňujúci, on vám moc nezakrie. To je rozdiel. Toto naozaj, že toto fakt, že dobre kryje. Som veľmi milo prekvapená. Ten výber odtieňov bol dobrý. A myslím si, že fakt, akože, keď nepotrebujete veľa, že nechcete kompletné krytie, tak si myslím, že na také, že zamaskujem kruhy pod očami a nejaké iné drobné nedokonalosti, tak si myslím, že veľmi, veľmi dobré. Až na tú cenu, samozrejme. A naozaj ho stačí trošička. Takže myslím si, že fajn. Ja ho dneska nezapudrujem. Uvidím, čo to spraví, ale vyzerá, že pekne drží. Že nebude nejak extrémne zaliezať do vrások. A zajtra ho skúsim zapudrovať, že čo to spraví. Ale akože vedela som, že nebude zlý, ale som milo prekvapená. Či to stojí za 80 €, alebo 75, alebo takú nejakú šelnú sumu to stojí. Skôr nie. Nájdete proste veľmi dobré korektory za 40-35 € proste. Naozaj, že dobré. Ale ak si chcete dopriať, akože malo by to mať nejaké aj super proste účinky, vzhľadom na to, že je to v spolupráci s Augustinus Bader, ale OK. Ale hej, no. Funguje. Je dobrý. Ale nepoviem vám, že kúpte si ho, lebo tá cena je proste nenormálna. No a poďme na druhý balík. To bude tiež sranda. Doplňala som si trochu licenky, lebo už bola taká vyblitá jemne. OK, mám tu sáčiček. Ak mami to máte, má pohľadnicu k vôni. A toto je dokonca, myslím si, že je tá nová vôňa, lebo ja som si objednala aj set vôni. Teda tých testerov. Tie vône sú drahé. OK, čo tu máme? Je tu ten set testerových vôni, lebo ste sa na to pýtali. To bude samostatné video, lebo plánujem proste celú takú sériu videí. Jak dlho mi to bude trvať, ale toto bude prvé testovanie nových parfémov od Victoria Beckham. Sú tam všetky 4. Tak som zvedavá. Čekujte, odoberajte, to video príde. Bola ešte aj vzorka, to tam asi máme. Tá sa poteší a teraz tu mám tu toho kopec. Čím začneme? Začneme rozjasňovačom. Rozjasňovač, ktorý sa volá Reflect, je to highlighter stick a ja mám rada obidva odtiene, ale ten, čo mám radšej, to je taký bežnejší pre mňa, viac mi sedí, je Pearl. Toto nie je novinka, ja už som ho mala. Super inak na týchto jej krémových produktoch je, že vydržia otvorené 2 roky, čiže ho aj stihnete minúť, ja som ho minula. Je recenzia na blogu. Toto je najlepší rozjasňovač pre dospelé dievčatá, lebo krásne rozjasňuje, teraz je trochu studený, lebo bol vonku kuriéra. Je to nesmierne prírodzené, drží to a vyzerá to proste super. Fakt najlepší krémový rozjasňovač. Proste vám urobí len krásnu rozjasnenú pleť, dokonalú. Nepoznám lepší. Je veľa dobrých, ale tento je top. Ak si chcete doprieť naozaj, že dobrý, s ktorým nikdy nebudete vyzerať ako disco gula, s ktorým to bude jednoduché, ktorý bude držať, ktorý bude proste fungovať, choďte do tohto od Victoria Beckham. A inak,
niekto sa určite spýta, alebo niekto narazí na toto video a nesleduje ma a neviem čo. Victoria Beckham neposiela na Slovensko. Dá sa objednať tak, že si to pošlete, ja to teda robím tak, že si to pošlem do Nemecka a prepošlem si to cez preposielaciu službu. Je to taká služba, zaplatíte tam poštovné, ale Victoria Beckham má do Nemecka tuším na 60 € alebo tak nejak zadarmo poštovné, takže nie je to až také predražené, to poštovné preposielacie, tie služby naozaj nie sú drahé, čiže toto je spôsob, ako sa dá objednať Victoria Beckham. A toto je najlepší rozjasňovač. Je aj recenzia na blogu. Link bude v popise. A potom jedna z noviniek, ktorú už má pomerne dlho, ale ja som proste nejak neobjednávala, alebo proste nebola zľava, alebo niečo a zase až tak ma to netlačilo, je gelik na obočie. Má aj farebné, ja som si vzala... to máš hrebienok. Cool, ten priesvitný, len tak proste, podľa mňa toto je tiež... škrabka. Niečo, čo ja až tak veľmi nepoužívam. Už niektorí z vás si možno pamätajú moje obdobie Gosh fixátor na obočie. Ten inak asi fakt najlepšie, ako stále robia. Celkom dobrý robia aj Hourglass, keď chcete minúť peniaze. No, uvidíme, aké toto bude. Má aj farebné, ale má to pekný obal. Victoria Beckham obaly sú fakt, že... Dobre, potom tu mám ešte 3 produkty. Nový odtieň ceruzky na oči, lebo... Tie jej ceruzky nie sú úplne, že najlepšie, ale sú dosť dobré, sú to Kyleové ceruzky, čiže má to tie chyby Kyle, ako keby, ale robí pekné otiene. Potom nový odtieň, konečne nejaký studený tých očných tieňov v tyčinke, tie sú super. A balzam na pery. Ma veľmi lákalo kúpiť všetky odtiene. Zobrala som si na začiatok len jeden a ten vydržal 12 mesiacov. Ale tie veci na oči sú 18 mesiacov a 24 mesiacov. Poďme najprv na tú ceruzku, som celkom zvedavá na ten odtieň. Lebo Victoria má pekný fialový matný a tento je trblietkavý. Ale tak pekne jemne trblietkavý. A akože, je toto, že mne spraví toto korektor, je absolútne normálna vec, lebo ja mám viečka, aké mám, tam nič neostane úplne, že pribité. A toto je pekná farba. Tento Kyle ide tak úplne, že ľahúčko, dosť dobre drží, ale nie je to, že... Nie je to ako gelové linky, je to Kyle, hej. Kyle vždy bude trochu taký, že sa bude trochu posúvať. Menej sa posúva, keď ho rozmažete. Ale toto je veľmi pekná farba. Veľmi, veľmi pekná. To sa celkom teším, že som si ju kúpila, lebo mám celú zbierku týchto ceruziek a nie vždy to až tak veľmi používam, len vždy sa natchnem proste pre nový odtieň. A spravíme to tak, že na druhé oko použijem ten tieň a potom to nejak dorovnám. Lebo z tohto odtieňu som sa veľmi tešila, lebo doteraz veľmi nejak studené odtiene nemala. Mám matný hnedý, mám taký do bronzova, ten je veľmi pekný, ale nie je to úplne taký bronzovo hnedý, nie je to studené a potom mám ružovkasto fialový, ale niečo, že vyslovene studené doteraz nemala a toto je odtieň, že šrúm a je to proste taká sivo hnedá. Toto je presne proste top, myslím si, že by sa to dalo nazvať top, moja farba a tento odtieň drží, dobre sa s ním pracuje, akože tento je fakt super. Hľadala som nejaký štetec, ale ten môj najobľúbenejší je špinavý, musím si kúpiť minimálne ešte jeden. Toto je od Rowan a je super na krémové tekuté, bo tu máte aj veľkú, aj malú, čiže viete robiť aj linky, viete aj one, to je fakt super, len už taký špinavý, že ho nebudem vedieť použiť. Tento odzolevý vyzerá celkom čistý, alebo tento... Toto je Ghost, toto je Wayne Ghost. Skúsim použiť. OK, poďme na to. Toto je perfektná farba. Konečne. Akože aj hentie som mala rada, ale ja proste potrebujem... Ona hrá až tak trochu do fialku a je jemne trblietkavá. Ja jednoducho potrebujem studené odtiene. S tým sa nedá nič robiť. To jednoducho vyzerá na mne. Ups. Najlepšie a na mojom odtieni očí, ale toto je fakt super. Obidva odtiene, akože keď máte
keď potrebujete studené tóny a máte podobné farby ako ja, tak tieto dva... tento... Sorry. To sa tak teším, lebo toto je presne moja farba, presne vďaka tomu moje oči urobia také pop, tak viac hrajú do zelená, alebo no, to tiež závisí od svetla. A táto farba je absolútne dokonalá. Idem si doopravovať tie oči. Hotovo. Tá linka, ten oteň Orchid, aj veľmi pekne ladí s tým očným tieňom. Čiže dá sa to krásne doplňať. Z toho sa veľmi teším. Dala som si ten očný tieň trochu aj pod. A myslím si, že ten oteň je eňoňuňo. Poďme na poslednú vec. A na to sa teším asi najviac. To je nový balzám od Victoria Beckham, Posh Balm. A ja som si zobrala oteň Cassis, čo je fialková, akože tmavo fialková. Ak ma sledujete dlhšie, viete, že to sú proste moje obľúbené balzamy, také balzamo rúže z fialkové, alebo s fialkovými podtónami. Clinique má taký ten... volá sa to Dark Honey? Je to legendárny odtieň. A ja teda Victoria Beckham rúže sú také pre mňa, že OK, lesk som nikdy nemala, ani si nemyslím, že si ho niekedy kúpim, ale toto, krásny obal. Toto je ten odtieň. A fíha, aj toto je fialové. A teda je to ten tenký formát, čo mám rada. Toto je tá vec, čo raz vysuniete a už nikdy nezasunete. OK, takže s tým treba opatrne, ale vyzerá to mega tmavé, až také, že hnedé. Ale malo by to byť fialkové, takže poďme na to. A toto robí presne ten taký pekný... Ak máte také pery ako ja, do takej tmavo fialkovo-rúžovej, ale aj iným odtieňom, to sa robí proste ten krásne... Dobre, je bez chuti. Urobí to naozaj krásny odtieň na perách, ale aj konzistenciou je taký balzamovitý. Nie, akože cítite to, keď to zlepíte, nie je to, že by ste to necítili na perách, že je úplne ľahký, ale nie je to lepivé, lebo niektoré sú také, že spravíte toto a máte problém otvoriť. Má to jemný lesk, dodáva to peknú jemnú farbu, ja som tento inak kúpila aj mame. A myslím si, že fakt fajn. Tohto sa teším. Akože také, že hej, nejde to zasunúť. Ak si ho kúpite, nevysúvajte veľa do kabelky na rýchle, že ľahko to nenesiete hoci kde, lebo proste to zašpinilo. Nie je to výrazná farba, ale zároveň tie pery spravia také, že zvýrazní ich to. A myslím si, že je aj dobre výživný. Na zimu super. V lete by to možno nebolo úplne príjemné. Ale to teraz posúdiť neviem. Ale na zimu aj ten odtieň je super. Ešte majú rúžový odtieň, červený. Ono všetko je to také veľmi jemné, lebo je to proste také veľmi transparentné. On tam dodáva taký podtón. Jemne rúžový, nad tým som veľmi rozmýšľala. Červený a priesvitný. To neviem, či chcete. Niekto by chcel, lebo priesvitné môžete mať aj lepšejšie balzamy, možno ani nie. Akože fakt, asi je fakt, že výživný. Nepozerala som, čo všetko tam je. Určite raz napíšem recenziu, ale tento odtieň Cassis, dlho som niečo také hľadala. Je super, škoda len, že toto je len 12 mesiacov. Lebo napríklad Violet FR, čo má tie matné, Bisubal, milujem. Čiže tam teraz taký pekný černicový odtieň by som ho nazvala, tak tie vydržia 24 mesiacov. Ale má aj také jelly, Bisu jelly. Tam je tiež podobný odtieň, je furt vypredaný, ešte sa mi ho nepodarilo objednať. Tak som zvala, že koľko vydrží ten. Lebo cenovo podľa mňa sú cca rovnaké, ten efekt bude možno veľmi podobný a ak vydrží 24 mesiacov ako Bisubal, tak sa oplatí viac ten. Ale tento je... že tie balenia Victoria Beckham, to je čistý luxus. To je inak akože relatívne ťažké, lebo to je proste fakt, že kvalitné. OK, to by bolo môj prvý dojem z Victoria Beckham. Pozitívny, skoro každý.
až tak nemilo pozitívne. Som dúfala, že ten korektor nebude až taký dobrý, že vám poviem, že 80 €, ale je dobrý zatiaľ. Uvidíme neskôr. Určite časom pribudnú recenzie na blogu. Veľa recenzií na Victoriu Beckham je na blogu, takže čeknite blog, dávam link na recenzie na Victoriu Beckham. Jej kozmetike sa fakt oplatí, teda make-up. Ani neviem za tú cenu podľa mňa. Nájdete množstvo ďalších za zlomok ceny, ktoré sú rovnako účinné a rovnako dobré. Ak by ste mali nejaké otázky Victorii Beckham, tak píšte do komentárov, ak vám vedieť odpoviem. To, ako objednávať, som vám hovorila, treba si to preposlať. Inak sa to bohužiaľ nedá, ja neviem, kedy sa to zmení, lebo proste tieto firmy to neriešia. Niekedy mám pocit, že oni nevedia, že existuje Slovensko, Česko, alebo proste hranica Európy končí na hranici Nemecka, koniec. Ostatné ma nezaujíma. Takže tak, kedysi to bolo aspoň na... inak toto je super. To vôbec nejde dole. Ale že vôbec. On naozaj dobre drží ten očný tieň. Ten kajal trochu zišiel, ale ten očný tieň to je jak prilepené. Neviem, kedy sa to zmení. Toto je zatiaľ jediná možnosť, o ktorej viem, ako sa k ním dostať. OK. To je všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like. Ak nechcete, aby vám šli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto videá, tak kliknite sem. A ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau.